Poďte si so mnou spraviť koláč nášho detstva. Jednoduchý jablkový koláč, ktorý je zvonku chrumkavý a vnútri šťavnatý. Do misy nasypeme špaldovú múku, pridáme kypriaci prášok do pečiva, rukou trošku premiešame, následne pridáme 2 žltky, cukor a na kocky nakrájané zmäknuté maslo. Keď máme z cesta už kompaktnú hmotu, tak ju vyformujeme na guľôčku a tu si potom rozdelíme na 2 nerovnaké časti. Tú menšiu časť zabalíme do fólie a odložíme do mrazničky. Väčšie cesto nastrúhame priamo na plech a potom ho len prstami poutláčame, aby nám vznikla rovnomerná placka. Takto nastrúhané cesto teraz rozprestrieme prstami rovnomerne na plech. Keď máme cesto rozprestreté na plechu, pripravíme si náplň, teda jablčka očistíme a nastrúhame na jemno alebo na hrubo, podľa toho, ako to máte radi, a ochutíme cukrom a škoricou. Takže ja pridám na začiatok nejakú 1 až 2 polievkové lyžice cukru, kopcovitú lyžičku škorice, premiešam lyžicou a ochutnám. Takže poriadne premiešame. Ja ešte pridám trošku viac cukru a trochu škorice. Tak keď máme náplň hotovú, je akorát sladká aj korenistá, tak ju necháme chvíľku postať, aby nám jablká pustili šťavu. Následne nanášame náplň prstami na cesto. Ak by vám náhodou pustili jablká príliš veľa šťavy, tak ich trošku predtým vyžmýkajte v rukách, aby ste príliš veľa šťavy nepreniesli na to tenké cesto. Keď máme náplň nanesenú rovnomerne na cesto, tak si pripravíme poslednú vrchnú vrstvu jablkového koláčika. V miske vyšľaháme bielky so štípkou soli na sneh. K snehu pridáme nasekané vlašské orechy a nastrúhame druhú časť cesta, ktorú sme mali odloženú v mrazničke. Stierkou premiešame a rozotrieme na jablkovú plnku. Koláč vložíme do rúry vyhriatej na 200 stupňov Celzia a pečieme približne 25 až 30 minút. Inak tento recept nájdete v mojej prvej kuchárskej knihe, ak by ste ho chceli mať stále po ruke, spolu s ďalšími 59 skvelými receptami na jednoduché a rýchle jedlá, ale aj koláčiky, sušienky a torty. Upečený jablkový koláčik necháme vychladnúť a potom ho posypeme práškovým cukrom. Koláč je vynikajúci, zvonku chrumkavý a vnútri šťavnatý a ja sa budem veľmi tešiť, ak ho vyskúšate aj vy.